Tak z detstva, čo si pamätám, tú rómsku komunitu, tak veľmi ja som v kontakte s tou rómskou komunitou nebola, lebo ja síce bývam medzi Rómami, ale je to také okrajovej časti. Nie je to ako keby úplná osada alebo to gro tej rómskej komunity, kde sa býva. A vlastne tým pádom som bola ako keby len s tou svojou rodinou a aj vlastne ľudia okolo nás, ktorí bývajú a susedia, tak sú naša rodina. Sú to rodinní príslušníci. Čiže som vyrastala medzi rodinou viac menej. A neskôr, keď som nastúpila v podstate do školy ako prváčka, tak si pamätám, že som bola v rómskej triede, čisto rómskej triede. Viem, že boli dve triedy, ktoré fungovali. Jedna bola Ačka, jedna Bčka. Ačka bola zmiešaná trieda a ja som bola v Bčke. Mňa tam v podstate dali rodičia, mali pocit, že keď ma dajú do čisto rómskej triedy, tak sa vyhnem tým rozdielom, ktoré by mohli robiť učitelia medzi žiakmi rómskymi a nerómskymi. Mali z toho obavy, pretože môj najstarší brat bol takto v zmiešanej triede a to riadne pociťoval tie rozdiely, ktoré sa robili v triede, tak preto sa tak rozhodli. Lenže tej triede som nebola nejako veľmi prijatá, pretože jednak tie deti ma nepoznali, neboli na mňa zvyknutí a bola som trošku aj inak vychovaná. Čiže bol tam problém, bola tam, dá sa povedať, riadna závisť, istým spôsobom aj šikana z ich strany, pretože mi riadne aj nadávali a tak ďalej, bola za tým aj fyzická šikana. Čiže bol veľký problém napriek tomu, že som bola čisto rómskej triede. Neskôr sa to dozvedela aj moja učiteľka, chcela ma preradiť do druhej triedy, ale moji rodičia s tým nejakým spôsobom nesúhlasili, čiže som ostala v tej triede na prvom stupni. A až neskôr v podstate, ako na druhom stupni sa mi vymenila škola, išla som na druhú školu, tak vtedy v podstate síce som už bola v zmiešanej triede, ale bola to iná škola a už v podstate tieto problémy neboli. Ja som do škôlky napríklad nechodila vôbec, akože priznávam sa, že ani jeden deň som tam nebola. Nijak ma to nelákalo a mňa viac menej všetko učila mama doma. Hej. Čiže prioritný jazyk, ktorý som mala v podstate aj doma ako materinský, bol rómsky jazyk. A ako keď som mala nastúpiť akože do tej školky, do ktorej som nakoniec nechodila, tak tedy mama začala učiť všetko po slovensky. Od začiatku, že jak farby ma učila, jak sa poďakovať má, jak všetko ma učila od základov v podstate. A ona istým spôsobom sa mi venovala viac doma. Ja som išla do školy s tým, že ja som už vedela aj písať niektoré písmenká a v podstate rozdiel bol v tom, že síce tie deti rómske, ktoré boli moji spolužiaci, chodili do škôlky, ale ja som bola aj tak lepšia a som vynikala napriek tomu, že som nechodila do škôlky. Hej. Čiže mi nadávali najprv, že som do škôlky nechodila, potom zase im vadilo, že mám lepšie známky, potom si myšľali napríklad, že smrdím, hej, aj keď to nebola pravda a bola to spolužička, ktorá práve že pochádzala z Pomerov, kde to bolo u nej badateľné toto, že vlastne nebolo fyzicky až tak čistá, viac menej tam bola tá závisť, lebo ja keď som začala chodiť do školy, tak mňa samozrejme každý deň obliekala mama, hej, pekne do tej školy, pekne mi upravila vlasy, kadejaké sponky mi dávala do vlasov a toto bolo to, čo možno tie ostatné dievčatá, ktorým im to vadilo, oni to nemali. Čiže si začali vždycky niečom hľadať chybu na mňa. Teraz sa nad tým tak už zasmejem, beriem to úplne inak ako vtedy. Samozrejme, že vtedy mi to obližovalo a bolo to pre mňa veľmi ťažké. Ale teraz som možno aj rada za tie skúsenosti, že môžem vidieť to aj z takej inej strany. Ja ako momentálne nemám problém s Romami, nemám problém sa priznávať, že som Rómka a rozprávať po rómsky, kde prídem a tak ďalej. A ja som dokonca u nás aj pracovala ako terénna sociálna pracovníčka, čiže nemám problém ísť do našej rómskej komunity alebo hoci kde inde a komunikovať s tými Rómami. V rámci jedného výskumu, ktorý som robila, som bola aj v osade, kde boli chatrče. Vtedy som prvýkrát bola v podstate takej osade, čiže nemám s tým problém. A to, že ma vnímali vtedy inak, tak
bola som dieťa, možno som to ani vtedy tak nevnímala, že prečo je to tak, a jednoducho mi len dávali najavo, že som trošku možno iná. Škola, kde som chodila na tom 2. stupni, tak to bolo veľa obcí, ktorá sa volá Sol, čiže tam sa zmenila v podstate moja škola. Nebola som v triede ako jediné rómske dieťa, bola nás tam viac. Myslím, že tam bolo zhruba pol na pol, keď si to dobre pamätám. Bolo nás v triede približne teraz, nepamätám presne tie počty, dajme tomu, že 25 a približne na polovicu nás bolo rómskych žiakov a polovica nerómskych žiakov. Podstatný mínus tej segregovanej triedy vnímam to, že tí rómski žiaci neboli schopní ako keby prijať niečo iné, okrem toho, čo poznali oni doma, tú komunitu kamarátov zo škôlky a tak ďalej. Toto je také jediné mínus, by som povedala, pretože ten prístup, čo sa týkalo vtedajšej učiteľky, bol primeraný, ako bol normálny. To zase na druhej strane nemôžem povedať, že predsa sme tam boli sami rómski žiaci, čiže nemala medzi kým ako keby robiť rozdiely. Ale učila nás normálne, nemôžem povedať, ako to teraz býva v tejto dobe, že tí učitelia ako keby odoberajú z toho učiva a prispôsobujú tu, dajme tomu, tým rómskym žiakom, tak vtedy to ešte tak nebolo. Učilo sa učivo normálne, ako sa malo, so všetkým normálne sa hodnotilo, neboli tam žiadne nejaké výnimky v tom vzdelávacom systéme. A čo sa týka potom v podstate triedy zmiešanej, tak to bolo o tom istom. Ako prístup samozrejme po vzdelávacej stránke bol úplne adekvátny. A čo sa týkalo vyučujúcich, tak o tej škole, v základnej škole sa vedelo v tom období ako aj v tých rokoch predtým, že tam učitelia nerobia rozdiely medzi rómskymi a nerómskymi žiakmi. Čiže v tom problém ako nebol vôbec. Tak rozhodol som sa ísť na gymnázium po základnej škole a to kvôli tomu, lebo som mala dobré výsledky na základnej škole. A keďže som úplne nevedela, čo chcem ešte robiť po tej základnej škole a vyberať si nejakú profesiu, a vedela som, že chcem ísť na tú vysokú školu, tak som sa rozhodla, že vlastne pôjdem na gymnázium, ktoré by ma malo najlepšie pripraviť na to vysokoškolské vzdelanie a ktoré mi môže ukázať aj tú ďalšiu cestu, ktorým smerom chcem ísť. Gymnázium som absolvovala vo Vranove na Topľom, na štátnom gymnáziu to teda bolo, lebo tam je viac tej gymnázií. Boli sme dievčenská trieda na gymnáziu, prvá dievčenská trieda vôbec. Čo nebolo dobre, pretože tie baby sa skupinkovali a nerobili si veľakrát dobre, by som povedala, že to celé v tom nejako sa nieslo a ja som sa do toho pravdu povedať ani veľmi nechcela miešať. Nemala som problém ako rozprávať, komunikovať s tými spolužiačkami cez prestávky, ale nikdy som nebola s nimi taká kamarátka, že by som s nimi po škole niekde išla alebo si nejak hlbšie vytvárala s nimi vzťahy. Ja viem, že pre nich to bola pre väčšinu z nich aj novinka vôbec mať nejaké rómske spolužiačky, to sa mi aj neskôr priznali v tom 4. ročníku. A oni mali tiež ako keby v hlave niečo vybudované, že no však dobré, zlaté dievčatá to sú, ale nechceli ako keby ísť za hranicu, lebo bolo to pre nich niečo nové. Tiež istým spôsobom museli nás ako keby viac spoznať, že aké sme, kto sme vôbec. Ale aj tak ako bolo tam vždy niečo, čo som cítila z tej druhej strany, že nie je úplne OK, čo sa hlavne odvinulo potom na tej Stužkovej, že museli kvôli mne a tie ďalšie spolužiačky 3-krát meniť zasadací poriadok, lebo raz mala jedna problém si sadnúť, potom ten frajer mal si problém pri nás sadnúť a tak ďalej. Čiže až potom ďalšie 2 spolužiačky, ktoré sedeli za nami v lavici, tak sa ozvali, že oni nebudú s tým mať problém, že predsa ako sme sedeli 2 roky pri nich, tie posledné, tak akože nemajú problém, aby sme aj na tej Stužkovej pri nich sedeli. Ale bol to tiež taký problém vôbec a ja som o tom nevedela, až neskôr som sa to dozvedela. Čiže stále tam nebolo úplne tá hranica ako keby prekročená, že všetko je v poriadku.
A mala som v triede aj spolužiačku, ktorá sa verejne ako nebala priznať k tomu, že ona je nacistka a že ona má problém teda s Rómami a nebude sa s nami baviť. A čo sa týka zo strany učiteľov, tak tiež to som veľakrát pociťovala, že to nebolo úplne v poriadku z ich strany. Mala som aj vyučujúcu, ktorá počas celej hodiny nemala problém na mňa sa pozerať a ma sledovať, ako pracujem. A to bolo veľmi viditeľné. A aj som mala možnosť počuť z úst vyučujúcej, kde sme mali v rámci jedného predmetu kultúra a umenie, myslím, že sa volalo nafotiť nejaké fotky. A ona mi hovorí aj tej spolužiačke, že no veď sa nebojte, však na fote aj také fotky, také katastrofálne, akých podmienkach žijete. A my sme na seba pozreli, nič sme jej nepovedali a potom si hovoríme cez prestávku, že to čo si ona myslí, že my v nejakých chatrčiach žijeme, alebo čo. Takže, no, asi tak. Myslím, že to stačí na to, aby sa pochopilo, že aké vzťahy tam boli. Nevidím rozdiel v tom, ako prijímali tie moje spolužiačky ďalších ľudí na gymnáziu a v tom, ako to brali moji spolužiaci z toho prvého stupňa. Môj najobľúbenejší predmet bola občianska nauka, ale to hlavne z dôvodu z toho, že sme tam mali filozofiu ako časť toho predmetu. Ja som už si obľúbila tú filozofiu na tej strednej škole, čo veľa študentom práve, že tá filozofia robí problém a nemajú ju v láske. Tak u mňa bol opačný prípad, že som si ju veľmi zaľúbila a preto v podstate som si vybrala filozofiu aj ako ďalší predmet, ktorý som študovala potom ďalej na vysokej škole. Po skončení gymnázia som išla študovať učiteľstvo slovenského jazyka, literatúry a filozofie na Katolícku univerzitu. Bola som prijatá aj na Prešovskej univerzite, tiež to bola slovenčina, ale tam sa nedalo kombinovať priamo s filozofiou. Alebo možno aj dalo, to si nepamätám. Asi aj dalo, ale vybrala som si všeobecnejší predmet a to bola občianska nauka. Ja som sa rozhodla pre Katolícku univerzitu, lebo mala som dobré odozvy z tej školy, čo sa týkalo ako ľudí, že boli tam spokojní a celkovo som chcela zmeniť prostredie. Mala som potrebu ísť niekde ďalej. Nechcela som ostať v Prešove, lebo som jednak nechcela ani dochádzať z domu do školy, čiže aj ma vo veľkej miere ovplyvnilo to, že som veriaca. Na vysokej škole bolo veľmi dobré, keď to tak mám zhodnotiť, ale tam mám veľmi pozitívne skúsenosti, aj čo sa týka spolužiakov, aj mimo tých študentov, tak vôbec som ako zo žiadnej strany nikdy nepocítila, že by ma niekto bral nejako inak. Plánovala som ostať a chcela som si robiť pôvodne doktorát z filozofie, ale okolnosti to trošku zariadili inak. Jednak mi v tom období ochorela mama, čiže som sa chcela vrátiť domov, nechcela som ostať potom už v Žomberku, aj keď ako pôvodný plán bol, že sa nevrátim. To bola jedna vec a ďalšia vec sa tam odohrali v skutočnosti okolo štátnic, ktoré ma prinútili sa zamyslieť nad tým, že asi pôjdem pracovať. Áno, je to samovražedná vec a na začiatku, keď som ešte len nastúpila na univerzitu, tak sa ma tí starší pýtali, že a čo si prišla študovať? No hovorím, že slovenčinu a filozofiu. To boli reakcie, akože, že prišla si sa naozaj že zabiť, alebo že to budeš mať masaker, že to ako zvládneš a tak ďalej. Vedela som, že to nebude mať jednoduché, ale ak človek to má rád, slovenčina je o tom, že človek musí naozaj sedieť na zadku, učiť sa, vzdelávať. A keď to človek bude robiť a namiesto toho nebude tráviť čas na diskotéke a bude sa venovať tomu vzdelávaniu, tak to môže zvládnuť. Keď sa nad tým tak zamýšľam na tú filozofiou, tak najviac mi aj tak asi tá antická filozofia vyhovovala a najviac ma tak vedela inšpirovať. Ako ľudia, ako sú Sokrates, Aristoteles a Platón, ktorí sú najznámejší, tak vedeli
veľmi dobre, čo rozprávajú. Boli okrem toho dobrými rečníkmi. A veľmi známy výrok o Sokrata, ktorý je, že viem, že nič neviem, tak naozaj aj tým štúdiom človek zistí, že toľko je tých informácií, že naozaj ako keby nič nevedel. Čiže veľmi som sa s týmto stotožňovala. Aj na skúške som mala túto tému v rámci dejín filozofie, čiže toto sú také moje obľúbené témy. A ja som veľmi rada čítala ich zlomky, ktoré sú ich myšlienky, a ako aj seminárnu prácu som si vybrala z tém od Platóna. Čiže som si ho potom mimo hodín aj viac do hĺbky preštudovala. A človek zistí veľmi zaujímavé veci, aj tie, ktoré on nemohol nahlas povedať v podstate v tom období, pretože v tom období sa musel vyjadrovať ako musel, aj čo sa týkalo bohov, politeizmus a tak ďalej, tak možno medzi riadkami zistí, že on tak trošku aj tušil tú pravdu, že je to trošku inak. To bolo asi tak, čo ma najviac bavilo. Ale samozrejme filozofia nie je len o dejinách, je to o rôznych iných disciplínach, ako je politická napríklad filozofia alebo bioetika, alebo metafyzika a tak ďalej. Tak ešte som mala veľmi rada etiku, ktorú ma učil vtedajší dekan univerzity. A on mal veľmi, veľmi dobré prednášky. Naozaj bol to človek, ktorý premýšľal nad tým, čo rozprával a to potom vyžadoval aj od nás. Ono sa hovorí, že filozofi sú tí, ktorí by mali riadiť štát, hej? Sú tí, ktorí vedia rozmýšľať. A tým, že filozofia nie je len o tom, že poznám nejakú teóriu nejakého filozofa, ale naozaj, že sa riadi aj tými etickými hodnotami, alebo aj bioetika existuje v rámci filozofie, aj v tomto smere. Čiže mal by mať ako keby taký veľký rozhľad aj nad tou problematikou a nad tým, čo sa deje celkovo. Zrazu som prišla na vysokú školu, kde som študovala slovenskú literatúru, čiže som mala len tú slovenskú literatúru. A zrazu som sa dostala k dielam, ku ktorým som predtým nemala možnosť sa dostať a nevedela som vôbec, že existujú. A človek, keď ju začne čítať, analyzovať, interpretovať, tak zrazu zistí, že literatúra nie je len o nejakých metaforách alebo o nejakých básnických prostriedkoch, ale že to súvisí aj so spoločenským dianím, že to súvisí aj v podstate aj s tým, čo daný autor vtedy prežíval, ale nie len nejaké subjektívne pocity, ale že tiež bol ovplyvňovaný tou spoločnosťou, tou históriou, čo sa momentálne dialo a preto sa rozhodoval tak, ako sa rozhodoval. Zrazu som mala vidieť ako keby aj za tú oponu toho všetkého. Tak vďaka tomu štúdiu slovenčiny, v podstate literatúry, som mohla nahľadnúť ako keby aj za ten text, čiže metatext, nie len to, čo je písané v tom texte priamo a ako to má vypovednú myšlienku, ale aj prečo je ten text takto písaný napríklad. Nie je to vôbec čudné a samozrejme učili sme sa to do hĺbky, nielen nejaké základy, ktoré sú na základnej a strednej škole. Poviem príklad, študentom na základnej a strednej škole robí problém sa naučiť skloňovať podľa vzorov, ktoré sa učia jej len 12 základných v podstate, ktoré sa učia a zrazu študent na vysokej škole zistí, že je ich vyše 30 a že existujú aj nejaké podvzory okrem toho. Čiže je to určite širšia problematika, aj čo sa týka napríklad syntaxe, tak to nie je len o nejakom podmete a prísudku, ale zrazu sú tam konštrukcie, polukonštrukcie a tak ďalej. Hej. Čiže naozaj do hĺbky sa tam študent naučí pracovať s tým textom kompletne. To, čo som sa naučila v podstate na tej vysokej škole, čo sa týka jazyka, všeobecné poznatky nejaké lingvistické, tak využívam momentálne aj praxi, pretože vyučujem na Prešovskej univerzite v Prešove rómsky jazyk. A tie všeobecné poznatky, ktoré som sa naučila ja v rámci štúdia, tak ich teraz učím
našich študentov. Ja som nemala možnosť študovať rómsky jazyk, pretože na Slovensku na univerzite v Pôjne sa začal vyučovať len teraz, čiže pred 2 rokmi, teraz druhý rok tu funguje. Čiže je to taká jedinečná príležitosť pre študentov začať študovať rómsky jazyk. Ja som začala tento jazyk už vyučovať, to znamená, musela som teda tie poznatky, ktoré mám z jazyka, aplikovať na tú rómčinu a tie všeobecné poznatky sa dajú, pretože študenti majú napríklad predmet Úvod do štúdia jazyka, ktorý sa učí v rámci všetkých predmetov a je to všeobecný základ jazyku. Taktiež v rómčine nie sú niektoré veci tak do hĺbky vypracované ako v tom slovenskom jazyku. To sa týka napríklad fonetiky. Keď sa chcete naučiť slovenskú fonetiku, nájdete si napríklad pravidlá slovenskej výslovnosti od Abela Kráľa a viete sa ich pekne naučiť tie pravidlá, lenže v rómčine taká príručka neexistuje. Preto veľakrát, čo mi chýba, tak z tej slovenčiny aplikujem aj do tej rómčiny. Čiže v podstate naozaj to štúdium na vysokej škole, to, čo mi dalo, tak momentálne aj využívam. Ja som od malička chcela byť učiteľkou a aj keď po čase, hlavne v čase puberty, som mala kadejaké myšlienky, chcela som byť raz aj právničkou, potom aj žurnalistkou, ale predsa nejako som sa rozhodla istým smerom. Ľudia, ktorí ma poznali, teda oni mi hovorili, že nerozumejú, prečo rozmýšľam nad niečím iným, že nakoľko ma poznajú, tak vedia, že mám byť učiteľkou a istým smerom. Čiže, ale to už bolo po čase, kedy som už bola prijatá na vysokú školu. Takže keď máte nejaký cieľ a je to vás sen, tak v podstate sa vám ako keby ľahšie študuje. Ale po škole teda som plánovala odhľadnúť na to, že som rozmýšľala aj nad tým doktorandským štúdiom, ísť učiť. V čase, keď už som vedela, že budem končiť vysokú školu, pred štátnicami som si posielala naslepo do niekoľkých škôl žiadosti, že však možno niečo vystrelí. Žiadosti išli buď do Ružomberka alebo okolí Ružomberka, pretože tam som to už poznala a mala rada, buď som tam chcela ostať, alebo do okolia bydliska, odkiaľ pochádzam, čiže okres Vranov nad Topľou. No a v podstate sa mi nikto neozval a vtedy začínal projekt terénnej sociálnej práce u nás v obci. Vďaka tomu, že v podstate ja som bola dobrovoľníčkou Úsmeve ako dar počas vysokoškolského štúdia, tak sa tá sociálna práca mi bola aj trochu blízka. Aj keď to išlo o inú prácu, v podstate nešlo o prácu s deťmi, ale predsa som nejaký prehľad mala, tak som si povedala, že to vyskúšam. Ja som tú prácu robila zodpovedne. Viac som spoznala aj tú našu komunitu po tých rokoch, keďže v podstate som bola 5 rokov preč, mimo obce. A viac teda som spoznala tie problémy ľudí u nás, tých Rómov, čo bežne riešia každý deň. Ale som vedela, že to je len taký prestupný krok, že keď sa mi naskytne možnosť ísť pracovať do školy, že určite to príjmem. Po pol roku sa mi ozval riaditeľ zo základnej školy v Soli, kde som predtým chodila do školy, že má voľnú pozíciu a na pozíciu pedagogickej asistentky pre zdravotne znevýhodnené deti, že by som to chcela robiť. A ja, že by som mala záujem, tak ešte ten deň som išla za ním, urobili sme pohovor, bola som prijatá, čiže dostala som sa v podstate do školy, kde som chcela ísť, kde som chcela pracovať, ale ja som pracovala na primárnom stupni a ja som mala ukončené učiteľstvo pre druhý stupeň a stredné školy, čiže predsa to bolo niečo iné, nové pre mňa. Tá práca ma bavila v škole.
Ale nechcela som väčšine ostať ako pedagogická asistentka, pretože tí, ktorí majú tú skúsenosť pracovať ako pedagogický asistent, tak stále vedia, že tí učitelia im dávajú najavo, že sú niečo menej a majú pocit, že nič nerobia, a niektorí majú pocit, že im vrtajú do roboty a niektorí nechcú, aby sa im tí asistenti miešali. Alebo zase opak, že som mala pocit, že niekedy sa rozdelím na 3 časti. Čiže tá práca bola fajn, bola pre mňa obohajujúca a vždy svoju prácu som vnímala tak, že to bol krok k tej ďalšej práci. Vtedy, keď som pracovala ako pedagogická asistentka, tak som už vedela, že chcem ako učiť normálne. A vtedy hľadali v Košiciach na súkromnej pedagogickej a sociálnej akadémii slovenčinárku. Ja som tam dávala žiadosť aj rok predtým, ale sa mi neozvali a zrazu o rok sa mi ozvali, že akože, či mám ešte záujem, že či prídem na pohovor. Tam som bola potom prijatá, išla som teda do Košic učiť, kde som prioritne učila slovenčinu, ale keďže na danej škole sa učil aj rómsky jazyk, a bola som Rómka a to som už bola upozornená teda aj na tom prijímacom konaní, že či som otvorená tomu, či viem po rómsky a vzdelávať sa v tomto smere ďalej a ochotná učiť aj tú rómčinu, pretože potrebujú pedagógov rómskeho jazyka. Ja som s tým súhlasila. Samozrejme, keď som nastúpila, tak som sa musela aj ja učiť a vzdelávať, samovzdelávať v tomto smere. Čo sa týka rómskeho jazyka, síce rómsky jazyk je pre mňa materinský jazyk, ale musela som sa naučiť samozrejme gramatiku rómsku a úplne ísť od základov, pretože nemala som vzdelanie v rómskom jazyku predtým. Mala som kolegyňu, ktorá mala dlhoročnú prax v tejto oblasti a keď náhodou som na niečo natrafila, že mi nebolo jasné, tak vedela mi prípadne ona odpovedať na otázku. Ale čo bolo ešte pre mňa také jednoduchšie, dostala som študentov, ktorí nevedeli rozprávať po rómsky, mala som tam zmiešaných aj rómskych, aj nerómskych. A to mi uľahčovalo prácu, lebo ako keby ja som sa s nimi učila tiež od tých základov. Čiže to bolo tiež také plus. Bolo dobré, že ľudia sa o mne dozvedeli, že učím tento rómsky jazyk, hlavne na konferencii v Bratislave. A v podstate tam dostal o mne informáciu aj Janko Hero a myslím, že aj Saša Mušinka vtedy. Sme sa spoznali v tom zmysle, že so Sašom som sedela za jedným stolom aj s Janom Červenkom pri obede a vôbec sme spolu nejakým spôsobom nekomunikovali. Viem iba to, že Saša sa bavil o tom otvorení študijného programu učiteľstva rómskeho jazyka na Prešovskej univerzite s Janom Červenkom, ale vtedy by mi vôbec nenapadlo, že by som ja mohla učiť tento rómsky jazyk na Prešovskej univerzite. Vôbec som nevedela, že oni ma tam nejakým spôsobom registrujú a že vedia, kto som. Alebo teda, že o mne minimálne počuli. A po tejto konferencii sa mi ozval Saša Mušinka z Prešovskej univerzity a ma pozval na stretnutie, kde sa riešilo, kto bude týchto študentov učiť. Keď ma pozvala na to pozvanie, tak v podstate som očakávala spoluprácu v tom zmysle, že im budeme my zo strednej školy tam poskytovať študentov alebo ich motivovať, nejaké prednášky robiť a tak ďalej, aby takzvané nábory pre tú Prešovskú univerzitu, aby mohli ďalej títo študenti pracovať. Vôbec som nerátala s tou myšlienkou a s tým, že by som mala možnosť ja pracovať na Prešovskej univerzite. Keď sme to riešili na tom stretnutí v Prešove, kde som bola pozvaná, tak si pamätám, že moja reakcia bola taká, že som si to veľmi nepripúšťala, ani som do toho veľmi nechcela vstupovať do takejto práce a v podstate som to odmietla. Ale nemala ako keby som taký vnútorný pokoj a nedalo mi to. Preto som sa ja neskôr ozvala o 2 mesiace a žiadala som si od Saša Mušinku viac informácií o tejto práci a následne v podstate som išla na výberové konanie a začala som túto prácu vykonovať. Čiže takýmto spôsobom nejakým som sa dostala na Prešovskú univerzitu. Ono to znie jednoducho, ale človek, keď sa dostane na univerzitnú pôdu, tak musí na sebe pracovať ešte viac.
Tým, že rómsky jazyk nie je tak do hĺbky, ako som spomínala, prepracovaný, človek si musí pomáhať tým, čo je jednak, a na druhej strane musí hľadať a tiež oslovovať ľudí, ktorí majú väčší prehľad alebo dostupnosť týmto materiálom. Rómčina na Slovensku by som povedala, že je na tom dosť biedne, čo sa týka vedeckej, výskumnej časti a publikácií, keďže rómčina predtým neexistovala na tej univerzitnej pôde ako samostatný odbor, aj keď sa učujú v rámci iných odborov, ale ako samostatný odbor nefungoval, tak tu nemáme ľudí, nemáme tu akademikov, nemáme tu výskumníkov, vedeckých pracovníkov, ktorí by sa tomu už niekoľko rokov venovali do takej hĺbky, aby tých materiálov bolo toľko, aby ja som už mala hotové materiály pre tých študentov z každej jazykovej roviny a mohla to vyučovať. Čiže je v tom obrovský problém, čo sa týka na Slovensku, a jednoznačne v tom potrebuje Slovensko posunúť. A ja vidím tú cestu tým, že sa začala vyučovať tá rómčina a sme tam noví pracovníci, že by sme to postupne mohli na tom pracovať a budovať to. Miridai teodat man ciknesta liđanaske kodakaj te sikluvav, keď už sikluvav mištes, keď man da dareso teel, keď man teel ignei aver životos savosa zlen, keď man da dareso teel. Važda, že som až čajina i gen mange darekana do pačanas, že vysikľuváva. Dumine nás peske, mena dokončináva. Škola, sikľuviben, že džavaro meste. Kada pezna ačilja, vysiklilom, sazman vjegnej aver režimos pažlende namúkenas man chočka na avri, hlavne račima namúkenas, daranas, že dare sukerava. Bud krđahe kada, že somas maškaroterne so dare soske pezveni nahas. Me predtým baví nás Andrej se divadelno sú Boris, so sas andropastoračné centrum ko otec Martin. A okujeme sa bud aktivity, akcií, kresťanská aktivity. Kada bud krđa, že ma na dochunjem Andreje si partia, sa rozmukli a sobim dare sobi krđa z kolega, že na dosikli lomas. A kana dehodat kada len normálne by penaz, len kada dare so, že som dare so aver, že som pre esi pozícia. Na džanau, že som len androšero, na vakera vojenca palkada igen. Ale nadikau, že by man lenas dare sar avres. Nemam ga dumino, že da mišto, kada lau sarkaj, že kada patrinov Andrej Miro životo, že dživipen, že na dumina mange aspoň palmante dareso, že som buter a som aj si sa vysomas furt. To je predtým.